Je tu ďalší diel série Umelá inteligencia s Yetim, počasť Playground AI s Yetim. V dnešnej lekcii budeme pracovať s papierom. Vytvoríme si dve prednastavenia, dva presety. Jeden sa bude volať Papercut, rez papiera, a druhý origami. Takže dáme si vytvoriť. Prejdeme na plátno. Zapneme si náhľad. Ten náhľad nefunguje vždy. Napríklad, keby som už vybral model, dajme tomu 2,5, tak náhľad mi nefunguje. Musím mať toto, že Playground sám vybere, vtedy mi náhľad funguje. Rozmery si nechám 1024 a začnem písať. Bude to tučný alebo hrubý, vrstevnatý, rez papiera, papercut, dáme, že umenie, tučný, vrstevnaté, toto som chcem dostať. Ten papierkat, to sú vlastne ako vystrihnuté kúsky papiera a podávané na seba. No ja chcem tu si zobraziť Yetiho. Ktorý hrá na gitare. Mám chybu. Môžeme tu dať ešte fraktálne vzory. Fraktál to je taký vzor, ktorý sa opakuje sám sebe. Väčšie sa opakuje v menšom. Môžeme dať hlboké 3D. Hĺbku vidíme, objemné, môžeme tu aj nejaké dimenzie, môžeme dať tučný papier. Môžeme si pridať aj farby, dajme tomu červený a čierny papier. Môžeme si tu zmeniť ten náhľad. Celkom zaujímavé, ešte raz to zmeníme. Samozrejme, ten náhľad je rôzny od toho, čo potom vygenerujeme. Keď niečo vygenerujeme, potom tomu publikujeme a keď to vypublikujeme, získame odkaz na to, môžeme si to stiahnuť, môžeme to zdieľať. Keď ju chcem generovať, si môžem sám zvoliť, ktorý model chcem. Vidíme, že naozaj to prídu nefunguje. Môžeme si ešte vytvoriť prednastavenie. Nazveme to ten papierový strih. Papercut. Môžeme si skopírovať aj prompt. A vytvoriť prednastavenie. Teraz keď to zmažem, môžem znovu použiť ten papercut. A mám to späť, môžem tam zmeniť, že nebude hrať na gitare, môžem hrať na bubny. Keď sa mi stane, že sa nejako stratím z tohoto okna preview, napríklad dám toto, teraz kde to mám, tak klikem na toto, na generovanie a som späť. To je taký dobrý trik.
No a teraz ideme urobiť origami. Takže toto môžeme dať preč. Dáme sem origami. Origami. Origami, myslím, že to je každému jasné, čo to je. Môžeme dať preč tie fraktálne vzory. Môžeme sem pridať nejaké svetlo. Dajme tomu také nejaké filmové. Toto môžeme vyhodiť. Môžeme dať nejaké pozadie. Začneme s bielým. Aj toto môžeme vyhodiť. Biele pozadie. Môžeme dať ešte aj farbu malovania. Môžeme dať pastelové farby. Pastel colors. A nie paying, ale playing. Môžeme dať olejové farby. Môžeme dať, dajme tomu, nejaké také duhové pozadie. Rainbow background. A opäť si môžeme vytvoriť prednastavenie. Dáme, že nový. Dáme origami. Chceme aj prompt. Vlastne všetko okrem tohoto semena vytvoriť. Opäť, keď sa stratím, zopakovanie sa vrátim cez toto. Keď dám generovať, sa vygeneruje obrázok, ten môžem publikovať a sa mi to potom posunie ten rámček preview vedľa. Vyberám si jednotlivé obrázky touto ikonkou, prepnem sa, dajme tomu, na papercut. No a týmto mením náhľad.